Čaute ľudia! Zdravím vás pri ďalšieho videa z Minecraft Survival módu. Časti. Dneska pôjdeme do Nedru, lebo som našiel Nether Fortress. Čiže ideme a som si to trošku zlepšil. Som našiel lampky. Lampky. A už som začal robiť to moje umelé jazierko. Ešte ten svetlič by tu sa hodil. A plánujem v ďalšom diele robiť rekonštrukciu domu. Tak čakaj. Už sme vedeli, kam sme išli. No, takže fajn. Ne? Nemáme tu gold nikde. Si robíte srandu. Ešte? Jo, presne. A na tomto počasíčovi to nezáleží. Všetky enchantovacie, ktoré som tady měl, i level zmizli, lebo McHat shodil do lávy. Mohlo by to tu ešte byť. To. Please try this film in lava to escape cast. Asi tak. To je čiže dobré. Ideme si točiť, 36 to bude stačiť. Ideme do Nether Fortressu. Dúfam, že žiadny... No, dobrá pripomienka. Hasti. To je vlastne jedno, aj tak nemáme šipy. Potom pôjdem urobiť tú skeleton farmu, keď som vám už sľuboval. My sme mali tie šipy. Takže dúfam, že to nebude lagovať v Nedru. Lebo... počujem jasno. Kde je? Á, tam je. Náš kamarát Gastík. Dúfam, že nesmieme po ceste, že to stihneme prejsť dolu. Naša pampeliška. Utek. Tak, tady je to náš Nether Fortress. Máme tu chodbu. Tu som zabíjal trošku blazov. Sme to už videli, že som tu dal cestičku. A ďalej som už nebol, takže ideme prehľadať Nether. Čestka. Tu mi to hodne laguje takže čestka. Takže sa to tak ustali s tými lagmi. Lebo pak potom nemá zmysel. Asi to tu aj ukončíme. Teď najdeme to, čo potřebují. A ďalšia čestka. To je dobré zatiaľ. Možno ďalšiu čestku. Gold je na tým veľa sedel. Gold to je dobrý. Ja to som potreboval. Ne. No. Jo, máme Nethervartia! A tu sú ďalšie. Krása. Paráda. My máme Nethervarty. Viem, prečo som si bral. Už elixíry máme zavené. Už nám treba nájsť tieto melóny a zabíjať blazov. A čestka. Čestka. Ďalšia. Gold meč. Sedlo. Magma cream. Ideme ešte potom ďalší. Asi sa tu budeme hýbať pomaly, lebo toto nemá iný význam. Viem, že keď som sa tu otočil, bol ešte ja sa bojím, že pôjdu po mne, lebo sa mi zdá, že keď vykopem soul sand, tak oni po mne pôjdu. Ne. Vyskladal, ne. Dobre, ale to FPS-ka sa nám trošku ustálili. To je dobrá správa. Sme to vykopali. Môže to bola čestka. Ale počkať, možno neviem, kade? Tu? Kade sme teraz prišli? No, tady to? Nie, tady to sme neprišli. Tam skôr sme prišli. Tu sú Nethervarty. Tady sme síce asi nebyli, ale Nethervarty tu sú. To je podstatné. Asi to ani nebudem dlho natáčať, lebo to... Vidíte, že to nemá význam. Doslova. Kopím ešte toto. Ale počujem skeleton. Agasa. A to už počujem jadný ľudí. To už ale hodne.
Jasně, nějaké by to už někdo pol. Ale já jsem to vyklad videa nebyl, takže máme stack dač na devártou a 40 sekundu. Ne, touto stranou asi nepůjdem. Mám ještě hlínu. Vlastně, tady od oběma se máme dostat nahoru. Já si bychom to mohli ukončit. Kult. Asi jsme našli ten hlavní, takže to je hodně velký. Samozřejmě. Ale chci to tady mít trošku otočkovaný, že vím, že jsem byl a kdy ne. Nebo... Já ho počujem. A dost zřetelně. A i tu jsme byli. Takže asi tak. Ty studička. No, zase ty pošinky. Jo! Spawner na blaze. Oh. Jak budeme riskovat? Třeba. Takže máme spawner na blaze. Prídu. A trufneme si na něj. Oh. No máme čekinku. No máme blaze. A tak si myslím, že to na to fungovat nebude. Blazoch. Ale že spawner na blaze se stále hodí. Takže tak. Jsem se to mohl dát naznačit, že spawner, kdyby jsem na to viděl. Takže keď to přijdem, dobré. No to si nechám tak. Máme blaze rod. Mohli jsme si jich nafarmit trošku víc. No já se jich tak vezmení boju. Budeme luk. A je to teda náš kamarád. To se mi nelíbí. Proto utěkáme. Lebo luk jsem ztratil. Něco gule, které možná odrazit? Je to slávno. Oh my god, blaze rovno. No nic, také malé, to se nebude dať taky. Ještě to půjdeme na blízej s lukom. A hlavnou úlohu jsme splnili. Když si budeme pamatovat, že okolo té studničky máme blaze. Skvěle jsme teraz přišli. Tu jsem to vykopal, ne? Tak. Tu jsem se... Tady tady mám jíst. Ne, do tady to ne. A tak. Tak. Oh my god. Si dáš to. Tony! I'm za Spartu! Oh my god, mi pare. Já to bude. Jo, máme 3 blazy. Tak nekrásno. Uj, ještě to. Když jsem se nemilil. Tak nám okolo. Ahoj. Tam ať ma trafíš. Veľa ich tu. Oh my god, 50 gramů. Tak dám, že s nimi se budeme hrát prostě. Ne, to já si neskoušám. Blazy. Všude mám prdeli. Právě gastové a já nemám luk. To je fakt paráda.
No poď. Trafil som ho? No, vyzerá, že odišiel. Ne, nedrák. Tak. Nenávidím ghastov. Stihneme to? Jo, máme to. Utěkáme do našeho světa. Pojď. Jo, tady jsme vlastně bezpečí. Všimněte, že já jsem tu kopal. No, robil cestičku a potom jsem se otočil a našel jsem tam to, chápete to. No aspoň, že je deň. Za to, že ako je vyšlo slnko. Ale je to krásne, lebo som robil tu aj rekonštrukciu dole. A som ešte nedodelal, samozrejme. A viem, že tak som mal ešte stony. Ale neviem, kde to presne bolo. Tam sú to stony. No, stony. Takže vlastne budem mať iba 12, ale to by nám tam stačí možno aj mohlo. A máme si tak dať čo na drbártov. Dobrá správa. Vlastne za tým najväčším začali vidieť. Vlastne kameru to bude môže. Ale nesmí tady byť. Tady by dal to a ja kúkam, že stále odkrývam ďalšiu a ďalšiu. Tady bych pěstoval tady. Nějaké toho souslomu už máme hodně. Tak. Vlastně to základné blaze vody máme. Takže asi tak. Doufám, že je to fajn tak točiť. Vlastně. Takže OK. Myslím si, že neviem, jak dlouho nahrávam, ale dneska to má byť iba taký krátky nedrovej. Dúfam, že sa vám ľúbilo, ešte to sa pokúsim dorobiť. No ale bolo to iba také krátšie, lebo to bola taká nedrová epizóda, na ktorú sme išli celé toto a to sa nám podarilo. Takže dúfam, že sa vám tento diel páčil, ešte vám ukážeme. Driving standy, driving standy, neviem, či už je to už na 30, ne, ale mám veľa sedla. A ja pôjdem za tým, že si pôjdu ochočiť kone. Sice se zlatým armorem, ale pôjdem. Dobre, to si letíme tu. Som ťažil a ťažil som si doma. Chcel som si enchantment meč, ale potom som zomrel v nebi. Vidíte to? Áno, Creeper. Máš nejaký problém? Ale vidíte z vzduchu. Si robil aj kompas, no ale jak furt, ja som s tým zomrel. Takže dúfam, že sa vám páčilo toto video. Som to chcel ešte končiť, no ale netreba. Takže ideme. Ešte preč. Ja sa ešte už nepozná. Halo. Tak aby ostane spôsobný. Ja išla na jednu a ty mi tu chceš ako utekať. Starý pavúčik. Až teraz môžem. Dobre. No dobre. Teraz mám takú farmu. Ty tiež. A teraz si to nezráte. Nebo to je práva. A malých máme koľko je? 4. 4 malé a 4 veľké. OK, tak to je. Takže naša
túra do medru byla úspěšná. Krásne. A chcel som vám ukázať ešte nejaké bugy, ktorých možno víte, a o ktorých ne. A pozrite sa na moju krásnu posteľ. Vidíte to? Tu dolu. Chápete to? Alebo ešte tu z tej strany. Dvere sú od seba. A z tejto je to OK, všetko v poriadku. Ale tam to je konzistentnosti. A vidíte. Ukážem si kusok do mamka. Ha, kto nevie, je to čudný. Takže tak. Vlastne chcel som sa vám priznať, tak tento diel točil asi tak hodinku alebo dve potom, som točil ten druhý. Vlastne, ja som prišiel na jednu takú menšiu zaujímavosť. Čakaj, ktorú vám ukážem. Si som sa spavnul tam, presne na tom tam mieste, ktoré som si označil. Tak, kompas mi ukazuje spawn. Počkajte, to miesto som si označil. A čo beriem za sebou soused? No, ukážem vám presne. Kde to bolo? No, už to vidím. Nie je to tamto, ale tam. Nechcem si robiť aj na novú lopatku, bo ona mi prináša smolu. Fujak mám ironovú lopatku, zomrem. Presne tady to je náš spawn. Presne na tomto bloku sa to otáča. Keď už farmu máme. A sliepky nechci dávať, lebo som tam mal. Ale pokus nevyšiel. Že asi tak. Ten kompas stále kusí tady, čiže o tady sa vždy dostanem domů. Som bol na také dlhšie výpravy, kde sú naše bazény. Ste mohli vidieť aj na tých lekninách. Vlastne. Tak, tady vyzbrojíme tie tavičky. Vlastne neviem, čo nám teraz hlavne treba. Teraz by som chcel zabíjať endermanov. Že na dráka povieme veľmi, veľmi skoro. Ale to vám dúfam nevadí. Po drakovi ešte aj tak povieme na Wither bosse. Videli si to? To znovu vadí. Hurá. A tady som... Tady Miracle Creeper. To... Tak vám to ukážem. Počkaj. Lopatkou by to malo ísť. Vidíte to? Ešte tu nie sú žúry. A tu tiež. Teraz to síce zaklepú celé už. Vidíte, že tu dole ešte normálne. Som išiel urobiť fotku. Mojím binčekom. A viem, že v ďalšom diele budeme robiť rekonštrukciu. Máme veľa kože. Na podlahu chcem skvartiť. Ale ja by som síce najradšej našiel prales, alebo toto. Sen. Máme sen? Oh my god, sandstone. Smooth. Kde by sme dali smooth sandstone? Tu som rozmyslel, že ešte by som tak dal. Že by to tak vyzeralo. Spôsob. Tady dáme sandstone. Tady mi chýba. Vidíte, že mi tam naozaj rachol ten creeper. Tak. Jak nám to vychádza? Poďme povedať nejaké lektovary, na ktoré môžeme. Ešte rovno, čiže toto... Že mi dám, do ktorej časti to dávam. To je si chočičku. Tam je to jabko. A najprv určite si spravíme ohradku, čiže dreva by sme mali mať na hodnoty. Dále tu. Čiže si spravíme ohradku. Kdyby nám ho tam nikto nezabil, samozrejme. Spravíme si veľa stičiek. Myslím si, no ale nebudu si istý. Že nám bude stačiť iba 10. 28, no.
Nevím. Tak, tak. 34. Už to mám 2 styky. Viac stykov. Ale je tak ešte... No jasné. Jak sa to robilo? Potřebuji 2. Že by to bylo ľahšie tam dostane toho koňa. Predovšetkým. A bude to tam mať ešte vystúžené nejakým pekným blokom. Pekný blok. No dobre. Kde by sme si to urobili? A najprv sa budeme vyspať. Takže tak. Into fire. To som dostal achievement z toho blazera. Keď som dostal. A to je dobré, že mám správne. No, ja to si to dal tady to. Takže tady som to predložil. Neviem, to už je taká postačka. Si to naznačíme, že to bude dať do hradka. Už by sme to začali. A nejde akú veľkú, však to bude možno jeden koň. Možno. Stále to bude iba jeden koň. Je treba na to zavodnúť. Točka. Pekná. Potom už tady bude môcť niekto skočiť. Ne, to tady nebude. Ani ty. Jak môžu skočiť nejaký zombie a ho zabije. Aj tu máme dosť diel. Ale máme problém so slimeballama, čiže ho nebudeme môcť uviazať. To by mohol stačiť. Vydáš si nejaké kosti náhodou? Pribol by vidrov, keďže to bol taký akčný diel. Bolo veľa vidrov. Tak nebudeš. Zachta slenci! Pravíš sami, že som vytačil. Tak budú potrebať no, to. A Gold Horse Armor. Nemám vidro. To by mal. Tak. Čo som ešte stále to chcel ísť. Tu máme 3 Ender Perly. Takže to je fajn. Tady sú kosti, ale mne sa zdá, že som ich donesli viac. To sú ešte 2. No, pak je niekde vyjám zo všetkých. Máme som tu trošku. Tu mám už 2 lity. A budem potrebať ich viac, že by to tam trošku skrašlilo. Čiže ideme do našej záhradky. Čokolátovský náklad. Bomby. A máme jedno semánko. To tu dole popadalo. Tak. Myslím si, že tu na to nerastie, ale to je jedno. Máme 8 vítov. Ešte si rob srandu, že mi bude chýbať... Prvú trstinu. 8 vítov. Ja viem, že mi treba 9. Tak nic. Nemal som ísť nožiť tak krávy. To nevadí. Čiže idem si okočiť nejaké konie, ale mne sa zdá, že som nejakého videl. Máme seriálu. Tak. Jedno. A idem hore, dobre. Takže ideme. Mne sa zdá, že som nejakého konia videl tady týmto smerom. Dobojovať koníka. Keď sme boli v hardcoreu, no, tak určite nebudem sa skrácať o chodčovaní konia. A viem, že tam som takde videl, tu, vedľa pláni. Teda. Jo, a tady sú pekný biely, nebo čárny. Hej, ty si taký nepokojný. Ne? Ostaň. Ostaň.
Kam ideš? Dovolil som ti ísť kde? Ostaň. Ostaň. OMG, ostaň. Ostaň. Počkaj trošku. Jo. Už si nám zalaskoval už. Jo, máme kone. Máme kone. Aj rozum tu. Pekný jump. Vyskače ešte vysoko, ale rýchlosť má takú dobrú. God. Ale teraz musím riešiť. Chápete toto tiež nechcem. Tak ty si táto, že jasné, ty nevojdeš sa s takú maličku. Len nespäť. No, dobre, už na tú venčiku. Jedem, máme koníka. Mal by si ujsť, čo? Ale do istoty. Už to pritúľať nejaký skeletónik alebo zombo. No máme koníka. To dobrá správa. Kde? Dobrá správa väčšinou nechytajú koníkov. Nechcem, ale aj na niektorých, ktorí chytajú. Ale väčšinou.